ako gold, flex. Čaťovia, vítajte u nášho prvého vlogu. Dneska značíme práva strieľcov, je to vlastne ako futbal, len proste jeden chytá, jeden kope a tak sa budeme teda strieľať. A teda pravidlá vám vysvetlím. Budeš tyčiť. Je to, keď hrá sa to tak, že ja vám vysvetlím pravidlá. Keď ja som tu dávam. Ja napríklad, on kope prvý, ja kopem druhý. On mňa dá, ja dám, on mňa dá, ja dám, tak som vyhrala. Proste musíte vyhrať dva koly. Takže už nebudeme držovať a ideme. A tuto máme prvú strelu. A idem si tak ja a dáme to druhá strela. Ja na nula. Ja teraz nedám a on dá a ja nedám. Dado prvé kolo vyhral, takže ideme na druhé kolo. Je to zatiaľ 1-0. Takže ľudia, začíname druhé kolo a je prvá strela. A neviem, nedal som to. A ja mi dostal zač. Ja mám jednu, on je na ideme na posledné kolo. Ideme na to. A idem do brany. Yes, you may not.
Ale ľudia, my sa len pohľadí. A čo to je? Ideme tlačiť kodberu. Ideme deklamať. Viete, ako ho hlasíte? Na to, že kliknite tlačiť kodberu. A klikni na tlačiť kodberu. Ideme lavačka. Ja viem, dobre. Viem. A ja viem. Dáme si ešte jeden flip? Nie, nie, trest. Takže dám chvíli vymyslieť nejaký trest. Ja idem kašľou. A ideme na trest. A ľudia, ideme dať nejaký trest. Bude taký,